Dobrý deň, milí diváci a milí posluchači. Vítajte pri ďalšej časti Finax Mudrovačky. Dnes sa pozrieme na veľmi zaujímavú a stále takú populárnejšiu tému SPAC, tému Wall Streetu. A ja sa teda osobne veľmi teším, keďže ako registrujem túto tému SPAC, vidím, že to plní zahraničné finančné médiá, teda hlavne americké. Nemám úplne presnú predstavu o tom, čo to je, ale akože som si vedomý toho alebo evidujem, že tá popularita naozaj narastá. Takže som, som veľmi zvedavý a veľmi sa teším na to vaše objasnenie. Verím teda, že bude vyčerpávajúcej. Moje meno je Jaroslav Kasík a vítam tu tradičných hostí Jana Tonku a Jana Jursu. Ahojte páni. Ahojte. Zdravím. Začneme teda asi klasicky od podlahy. Skúste mi teda vysvetliť, že čo si mám pod tým spakom predstaviť. Asi je dobré vysvetliť, že to je skratka, alebo predpokladám, že to je skratka, keď sa to píše veľkými písmenami, SPAC. Čo vôbec čo tá skratka znamená a čo si mám pod tým predstaviť, že čo to je vlastne. Tak začni prosím ťa Janči teraz ty. Uh -huh. Čiže ako si povedal, je to, je to skratka a to SPAC znamená Special Purpose Acquisition Companies. Čiže sú to nejaké spoločnosti, ktoré Vyzbierajú peniaze od investorov, drobných investorov alebo nejakých iných a potom za tieto peniaze kúpia spoločnosť, nejakú inú, súkromnú, ktorá nie je na burze, s ktorou sa zlúčia. Je to v zásade ako taký tretí spôsob ako dostať nejakú a, privátnu spoločnosť na burzu. Tie štandardné častejšie dva, ktoré väčšina možno aj poslucháčov pozná sú klasické IPO, kedy nejaká firma si najme investičnú banku a spraví rovčov, a, uvedie nové akcie, vydá akcie a začne sa obchodovať na burze. A druhý spôsob je direct listing, to je to vlastne, čo sme nedávno videli pri spoločnosti Coinbase. A tretí spôsob, taký rozšírený, je práve SPAC, čiže vznikne nejaká firma, ktorá vyberie peniaze, povedzme 1 miliardu dolárov a následne takýto, takáto schránka, taká tá vlastne škrupinka s tými peniazmi chodí ako keby po trhu a snaží sa kúpiť nejakú zaujímavú firmu, s ktorou by sa zlúčila a vlastne takýmto spôsobom uviedla na burzu. Tu by som doplnil, že teraz to predstaví tak, že je okolo toho nejaký jeden manažer, také nejaké akože veľké meno väčšinou, človek, ktorému sa vlastne potom ostatní investori vyzbierajú na ten pomyselný mešec, lebo majú dôveru v to, že on bude vedieť urobiť nejaký dobrý deal, nájsť zaujímavú spoločnosť a kúpiť zaujímavú časť tej spoločnosti. Vyzbierajú sa mu na ten mešec a potom on teda s tým svojim menom, s to nejakou svojou akože kredibilitou chodí a zháňa ten deal. Je to ešte na také doplnenie, alebo aj ten, ten nejaký sponzor, alebo ako sa to volá, je tam relatívne dôležitá súčasť toho celého. OK, však poďme si to teda trošku rozmeniť na drobné. zhruba teda začínam chápať, alebo trošku sa orientujem. Ako čo je potom taký možno rozdiel oproti nejakému fondu alebo nejakej holdingovej spoločnosti? Že prečo to akože má vlastné pomenovanie? A ako to zatiaľ stačí toto? Špecialita toho spakuje, že on naozaj vznikne čisto so zámerom vyťahnuť nejakú pr jednu privátnu spoločnosť na burzu. To je celé, to je úplne, že celá story toho. O, on nutne vždy kupuje práve jednu spoločnosť, s ktorou sa teda on vlastne zlúči, väčšinou teda preberie aj meno, vymyslí sa tomu nejaký ticker, ktorý sa zmení a tak ďalej. A on ako keby sa transformuje, už o, na, tú, na tú spoločnosť, ktorú kupuje. Teda jediné, čo do tej transakcie, alebo teda dve veci, čo, ktoré dáva do tej transakcie, je ten spak sú peniaze a zároveň druhá vec je ten listing na burze, že o, spoločnosť, ktorú takto kúpia, už nemusí prechádzať zložitým nejakým regulatorným procesom, o, predsa len ako ísť na burzu vyžaduje no, rôzne potvrdenia, účtovnú závierky, všetko možné, veľa reportingu a tak ďalej. Ale toto vlastne celé tá spoločnosť obíde a priamo takto cez merger sa stane teda, členu, alebo teda o, o spoločnosťou obchodovanou na burze. Čiže ten SPAC, on vlastne získava ten kapitál, tie peniaze na burze, že on vlastne akoby emituje svoje akcie na burze a tak získava to financovanie, že v zásade potom drží hotovosť a hľadá nejaký akvizičný cieľ, ktorý ako ste spomínali, je teda jedna, jedna firma. Dôležitá súčasť toho je ešte to, že počas toho času, keď SPAC teda hľadá, komu ten svoj mešec zdá, a ako to teda tak sebe vezme, tak počas toho času sa akcie toho spaku obchodujú. No, nie je tam väčšinou nejaká ultraaktivita, lebo ako keby málo kedy sa mení tá, tá realita, že stále ten manažér je ten istý, nejaké očakávania sa môžu ale zmeniť. Napríklad sa začne o, šepkať v médiách o tom, že ktorú spoločnosť teda ten spak ide kúpiť, s akou spoločnosťou sa ide spojiť. Vtedy akcie toho spaku vedia, vedia vyskočiť o 50% bez problémov je to taká, treba chápať celý tento spakový biznis ako takú bublinoidnú aferu trošku, že naozaj sa na tom dá veľmi rýchlo zarobiť a veľmi rýchlo zhorieť. Ale teda, čo som chcel povedať, že teda tam sa akcie toho spaku sa medzi časom obchodujú, teda dá sa ich zbaviť, dajú sa predať hej, a aj predtým, ako sa teda tá transakcia udeje. Možno ešte doplním, že tým, že to je vlastne postavené na mene toho manažera, toho sponzora, a častokrát na burze sú paralelne uvedených niekoľko spakov, spak 1, spak 2 a spak 3. A povedzme, keď prvý spraví nejakú dobrú akvizíciu a kúpi nejakú zaujímavú spoločnosť a začnú sa obchodovať tieto ako keby akcie na burze, že už investori vedia, že vlastnia akcie tej kupovanej spoločnosti, tak vtedy je častokrát možné vidieť, že aj tie spaky, ktoré ešte držia len tú hotovosť, a nejako prúčené rastú, lebo sú tam očakávania, že toto bol dobrý deal, asi ten človek je šikovný, má kontakty, dokáže spraviť aj ďalšie podobne dobre. A ešte taká otázka, že keď vlastne ten spak ide na tú burzu, ono sa dopredu nevie, čo bude kupovať hej, v budúcnosti. To tak, nikto netuší. Akože tak väčšinou je deklarovaný nejaký ako všeobecný zámer a všeobecnosť toho zámeru si môžeme o, zadefinovať niekde od kúpime mladú zaujímavú technologickú firmu po tento SPAC má záujem kúpiť o, pod nejakého možného výrobcu elektrovozidel v budúcnosti. A to je asi tak najkonkrétnejšie, k čomu sa väčšinou dá dostať. Čiže tí investori, keď reálne majú záujem o tie akcie z paku, tak je to vyslovene postavené na ich dôvere voči tomu manažerovi, ako ste hovorili, že to ten sponzor, alebo teda postavené na dôvere voči osobe, ktorá za tým je, že teda má schopnosti nájsť a odhaliť nejakého budúceho víťaza alebo lídra, je nejakú, nejaký úspešný business plan projekt a podobne. Presne tak. A k tomu sa ale ešte pripája druhá strana a to je to, že do istej miery je relatívne ľahké z toho utecť, dlhý čas ešte. Tie akcie sa dajú, kým k tomu dealu nedôjde, tie akcie sa dajú predať. Keď už k tomu dealu má dôjsť, tak tí akcionári z paku vo väčšine prípadov majú možnosť ako keby vytiahnuť tie peniaze, ktoré tam dali, ak by sa im ten daný deal nepáčil. Vo väčšine prípadov, ale to je také, že tu ako keby m, m malo kedy sú tí investori v spaku negatívne prekvapení z toho, že do čoho sa tie peniaze idú dať. Väčšina negatívnych prekvapení príde až potom, keď sa so spoločnosťou spoja a zistia, že tie spoločnosti majú naozaj a ledva hmlistú predstavu o tom, čo chcú robiť. Hej. Takže ako keby ale je tu tá ochrana ešte pred tým, kým k tomu dealu dôjde, že tie peniaze viem vybrať, dá sa povedať, že v plnej výške do veľkej miery často a prišiel som akurát do nejakú hodnotu peňazí v čase, že som ten rok ich mohol mať niečo inom. A akože tam je aj nejaká odmena tomu manažerovi, že ako, ja si to stále tak predstavím, že mám nejaký akvizičný cieľ, tak väčšinou sa to možno riešilo doposiaľ cez, cez nejaké fondy alebo potom cez nejaký skôr venture capital, kde som vkladal vlastné peniaze a cez, cez nejakú takú známejšiu venture capital firmu. A tu je akoby taká, alebo kde je tá motivácia toho manažera, že čo on z toho získava? Akože chápem, že, ale väčšinou je to nejaký ten management fee, hej, alebo nejaký podiel na tom, na tom výnose. Áno, v tomto prípade to je veľmi lukratívny biznis pre toho sponzora. Zvyčajne, alebo taký štandard je, že cirka 20 toho spaku, alebo teda tej kupovanej spoločnosti bude vlastniť ten sponzor. Čiže zatiaľ čo drobní investori povedzme kupujú štandardne akcie v tom spaku za nejakých 10 dolárov za kus, a tak ten, ten sponzor, ten manažer, tá známa osoba, ktorá tomu dáva nejakú kredibilitu tvára, teda nájde do budúcnosti, a dokáže tieto akcie získať povedzme za 1 cent, čiže za nejakú jednu tisícinu. Čiže takmer zadarmo dokáže získať 20% tej kupovanej firmy. Takže je logické, že je to veľmi zaujímavé pre tých pre tých As, pár známych investorov. Asi by som doplnil, že to nebude asi vo prípadov 20% kupovanej firmy, ale 20% toho podielu, ktorý kupuje SPAC. Tak áno, aj nemusí SPAC, SPAC kúpiť celú SPAC. firmu presne, že on sa zlúči s nejakou spoločnosťou, ktorá môže byť podstatne väčšia ako ten samotný SPAC má peniaze, čiže ide o to, nemusí to byť vždy ako, že celková kúpa. V prípade celkovej kúpy by to platilo, že má 20%, keď išiel na burzu a Virgin Galactic, tak tam samozrejme nekúpil ten spak celú firmu. Alebo je... že tam niekedy je to 10-20% tej spoločnosti, ktoré, ktorú kúpia, ktorú akože dostanú tí investori v SPAKu, ale akože zvyšok ostáva aj tým predošlým akcionárom. To väčšinou záleží od veľkosti firmy. Často keď ide o, o rôzne smiešne vymyslené spoločnosti, ktoré majú krátku históriu a veľké sny a Excel plné čísel a predstav, tak tam SPAK kúpi celú firmu. O, alebo tá väčšinu firmy, keď ide o, už nejaké etablované značky, ktoré pri tom spaku sa nesnažia možno e, nikoho okabátiť, ale skôr je to o tom, že je to jednoduchá cesta v toho vstupu na burzu, tak tam sa bavíme o menšej časti firmy. Ok, čiže znie to lukratívne pre manažera, že naozaj sa vie dostať pomerne, pomerne zadarmo k lukratívnemu majetku, ale akože ja predpokladám, že oni to teda majú v tých podmienkach nejak ošetrené, aké ten akcionár toho spaku, alebo ten potenciálny investor do spaku sa stáva tým akcionárom, on si je vedomý hej, týchto, týchto podmienok a akceptuje, hej, že to akože takto dopredu ako keby sa zrieka časti toho podielu, toho majetku v prospech toho manažera za tú odvedenú prácu. Chápem. A aby sme teda nechodili o to, okolo tej horúcej kaše, však vy ste tu už teda nejaké mená spomenuli. A je, alebo, ktorý je taký najznámejší spak, čo by mohli aj slovenskí poslucháči a diváci poznať? Je také niečo? No Nikola, o, to bola Tesla kamionov, keď to zjednodušene poviem. O, bol to považované, ako to možno sa dá povedať s troškou zjednodušenia, že to aj tú spakovú mániu, nie že odštartovalo, ale výrazne teda ju viac rozbehlo. Mm, to bol počiatočne veľký úspech, aj tam akcie vyrástli na násobky, povie presnejšie. A ale naslada to prišlo k pádu? Aj začali sa obchodovať pri tých 10 dolároch cirka a v priebehu niekoľkých mesiacov sa dostali k 90. Takže 9 násobok A dneska sú 12, takže a osud mnohých spoločností, ktoré sa takouto takouto, m, takýmto spôsobom dostali na burzu. A je teda aj nejaký úspešný spak vyslovene že ktorý dokázal dodať to, čo kvázi tie spaky slúbujú alebo majú, aj že, čiže je to naozaj investícia. Však všetci asi akceptujú, že to je vysokoriziková investícia, ale že teda aj priniesla to želané, naozaj objavila nejakú atraktívnu firmu, ktorá dneska proste má úspešný biznis model a obraty rastú. Ako z tých úspešnejších, keď sa pozerám teraz na, tie samozrejme známe mená, a, tak je to americký DraftKings, čiže nejaká stavkovácia platforma. A, nazvime trošku zjednodušenie. A vlastne táto, táto spoločnosť sa dnes obchoduje na burze a pri cene niekde okolo 60 dolárov za akciu, čiže povedzme 6 násobok od toho a svojho IPO alebo toho zlúčenia s tým spakom, ktorý uvedol na burzu. A takú možno relatívne úspešnú a by sme mohli považovať aj Virgin Galactic, ale to iba pre tých investorov, ktorí kúpili ten spak ešte možno za tú cenu niekde 10-15 dolárov za akciu. A Virgin, Virgin Galactic dneska je niekde okolo 24 dolárov za akciu. A v minulom roku bol okolo 60. To stále z Jednoducho desiatich, úspešný. že oni väčšinou začínajú na To väčšinou to je taký štandard, že pri desiatich vydávaš akcie. Jednoducho sa to ráta. Viem, že úspešný bol aj Quantum Scape, alebo tak inak sa volali, oni vyrábali ju batérie podľa mňa. A tam poslední len som niekde registroval, že short sellery sa do nich pustili, že nie všetko tak, ako sa tvárili. To je pri spakoch relatívne častá story. No. Ale viem, že oni boli v chvíľu najúspešnejší spak. Z tých nedávnych. Virgin Galactic sa čomu venuje? O, privátnym komerčným letom do vesmíru. Čiže či už či, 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 to, to, to je Richard Branson, okay. taký, taký no, britský podnikateľ. Virgin to už, všetko, toho už poznám. Ne? Virgin aj, aj. A akože keď vás tak počúvam, tak hľadám také tie dôvody, lebo ešte možno predtým, než sa spýtam tú otázku, sa opýtam, že tak ja som uvedol, že oni boomujú, hej? že, že narastá tá popularita. Viete to nejakým spôsobom aj podložiť číslami, že či to len ja mám taký pocit, že si to začali médiá, novinári všímať, alebo je to naozaj tak? Ten rast je pomerne veľký, potom pozrieme sa na nejaké čísla za posledných 12 mesiacov a spaky vybrali okolo 170 miliard dolárov, čiže nie úplne malý balík. A hlavne zaujímavý ten medziročný rast, že keď sa pozrieme na rok 2019, vtedy bolo nejakých 30-40 miliard vybraných akože spak, na, na spakoch a zatiaľ čo v minulom roku to už bolo niekde cez 90 miliard dolárov ako za 2020 prvý kvartál tohto roka tiež je celkom aktívny a celkový počet tých uh, uvedených uvedený na burzu čiže spak IPO z minulom roku bolo niekde okolo 250-248 takže áno je to, je to pomerne rastúce a tá krivka oproti minulým rokom uh, vždy to vyzerá že je tak cirka 4 až 5 násobok roku 2019 bol minulý rok Ej, naozaj predtým to bolo bežné, že e, myslím 2018, alebo tak bolo nejakých 28 alebo také niečo. 2019 40 alebo 50. Ej, že naozaj tu sa bavíme za minulý rok o enormnom náraste. A to mi je viete, je, že čo sú spaky ešte by som doplnil. Jedna vec je, že koľko spakov, ako keby spravilo ten tzv. despak, sa tomu hovorí, keď spravia tú transakciu. To je všetko plné takých celkom divných pojmov toto. No ale, ale druhá vec je, že koľko ich teraz je vôbec na burze pripravených, tých mešcov, ktoré čakajú na to, aby našli niečo. A tam je možno ešte väčší problém, dá sa povedať, že hrozne veľa spoločností teraz, alebo to je takýchto špeciálne vytvorených spoločností chodí po trhu a hľadá, aký akože, nápad by vedeli predať, že táto firma je super a má brutálnu budúcnosť. A možno aj tým, že tých nápadov a malých rozbehnutých zaujímavých firiem nie je tak veľa, ako týchto spakov je násobne viac javne, tak vedie to k veľmi prehnaným valuáciám miestami a o strašne prepáleným plánom a snom, ktoré tie spaky sľubujú. A ono, ono, asi ako dlho je tento fenomén na trhu, alebo že nejaké prvé spaky kedy začali vznikať, že to je otázka možno posledných 5 rokov, alebo aj ďalej do histórie? Podľa mňa principiálne to je akože vec dekád asi. Neviem, kedy to nabralo úplne takéto nastavenie ako dneska, ale principiálne niečo podobné fungovalo už, už dávnejšie. Len to bolo ako keby skôr na, nazvime to, obskúrnejších okrajoch finančných trhov nie v takomto ťažkom mainstreame. A čo stojí teda za tým prerazením do toho mainstreamu? Akože ja osobne, že ako vás počúvam, najskôr dám nejakú svoju hypotézu, vy mi ju môžete potvrdiť alebo vyvratiť alebo sa prikloniť k niektorým z tých viacerých dôvodov, ktoré možno spomiem. Akože určite za tým stojí jednak prebytok tej likvidity a naozaj veľa, veľa peňazí. E, čiže určite to súvisí aj s retailom, aj s profesionálnymi investormi, ktorí proste hľadajú, kam ten kapitál umiestniť. Čiže to určite pomáha. To v podstate ako sme svetkami pri viacerých druhoch druhoch aktív. Ako teraz, ako som vás počúval, na jednej strane chápem tú motiváciu tých ľudí, ktorí ako keby vytvárajú tie spaky, tí manažery. A, čiže určite tam z môjho pohľadu, a to mi vrajme potvrďte alebo vyvráte je výhodou nejaká nižšia regulácia, čiže možno jednoduchšie získanie tých peňazí a aj také možno menšia administratívna náročnosť alebo vôbec nejaké obmedzenia ohľadom ich použitia, že dopredu vlastne nemusím vedieť, na čo to použijem. A, a trošku ako stále som taký prekvapený z tej druhej strany, že taká slepa dôvera tých ľudí len v nejaké meno, aj vzhľadom na to, že tých škandálov, možno tých veľkých mien pravidelne pribúda alebo sa pravidelne objavujú. A že práve tí drobní investori, čím tam neprekáža to, že tá regulácia je nižšia, ja viem, že tá vidina, tá chamtivosť ziskuje zasa, zasa, veľmi, veľmi silné pokušenie a proste vyzia to, že naozaj behom pár rokov dokážem z 10 násobiť treba z hodnotu investície. Čiže skúste mi takto, akože v tomto smere, čo som tak, takú polemiku vyvolal, kde je ten váš názor. A, a, začneme týmto, ja sa potom ešte opýtam zátočnú otázku k tomu. Nie je to prvý ani posledný krát asi v týchto mudrovačkách, čo povieme, že retailu zjavne absencia regulácie nevadí, najmä keď ide presne o vidinu násobného zisku. Že to je, či to vidíme v naháňačkách GameStopu alebo rôznych iných vecí, o ktorých niekto tweetne, alebo to vidíme v naháňaní sa za derivátmi, ktorým absolútne ľudia nerozumejú, ale niekto, koho poznajú, cez ne zarobil, alebo vlastne až po krypto. Absencia regulácie väčšinou malým investorom nevadí do toho momentu, kým o tie peniaze neprídu. Že profesionálni investori môžu do viac rizikových vecí investovať kvôli tomu, že je predpoklad, že si uvedomujú rizika a keď si ich neuvedomujú, tak je to ich problém, lebo sú za to oni sami zodpovední. Pravidlá na ochranu retailu fungujú presne preto, aby ľudia neodhadli zlé pomer výnosu a rizika, ktoré podstupujú a ono často ho odhadnú veľmi zle. A potom ostanú oči prepláč a kričanie, prečo s tým regulátori, politici a niekto každý iný niečo nerobí. Takže takto by som to asi zhrnul, čo sa týka toho retailu, ale že prečo, alebo kde vznikajú tie motivácie, retailu do toho ísť, je, jedna vec je chamtivosť a druhá vec je aj to, a taká tradičná aj všetci sme do istej miery chamtiví, niekto viac niekto menej a niekto si pri tom uvedomuje tie rizika niekto nie, ale čo je na tom zaujímavé alebo iné oproti bežným you know, IPOs je, že klasický retailový trader sa veľmi nemá šancu dostať k IPO, aj keď vstupuje nejaký Facebook na burzu napríklad alebo akákoľvek, alebo čo si vyberieme z dnešných spoločností, ktoré išli na burzu cez IPO, tak tie akcie v rámci primárneho úpisu sa väčšinou dostanú k institucionálnym investorom, k investičným bankám, veľkým fondom a tak ďalej. Tam ja, Jan Jursa niekde proste zo Slovenska nemám šancu sa k tomu dostať. si ale podiel v spaku potom už ako on teda vznikol a nejak sa obchoduje na tej burze, to viem. Hej? To sa relatívne dá. Niekde je to likvidnejšie, viac, niekde menej, ale viem sa k tomu dostať ako retail. Ako naozaj náhodný človek, ktorý si o toho dá zo pár akcií. A to je polka to, tej príťažlivosti. Že sa viem dostať k veciam, ku ktorým ja bežne nemám prístup a mám tam k tomu teda ešte tú vidinu hej, x násobného zárobku. Čiže je to podľa vás ako keby taký ďalší prvok naozaj, že a také tie liberalizácie investícií, že jednak už mali sme tu nejaký Robin Hood, aj úplne žlacné, lacné, veľmi dostupné investovanie. Čiže v takom konečnom dôsledku, že naozaj robíme zo širokých más v podstate investorov a účastníkov Wall Streetu, nechcem povedať rovno, že vlkov z Wall Street, ale ja prepoňujem, mnohý že mnohí tí ľudia z nich sa robíme tak cítia. aktívnych investorov. No, to, je, to je trochu problém v tom, že my z nich robíme aktívnych investorov, aj keď nie sú akože, oh, vedomosťami, ale najmä je schopnosťou znášať riziko takže schopný, alebo nie je to vhodné, aby boli takto aktívni investori. Je, že sú ľudia, ktorí naozaj do niečoho, čo môže ísť do nuly, vpália polku svojich úspor. Je, že to nie, nie ako najlepšia stratégia na zeme Guli. Ale áno, toto je čistý prejav tej väčšej demokratizácie o finančných trhov. A bolo to akože doposiaľ aj tak, že keď prišiel nejaké, alebo keď prišlo nejaké zvučnejšie meno so spakom na burzu, je, že teraz ten minulý rok bol taký trošku pobláznený. E, možno to pokračuje aj teraz, ale akože, čo ste tu hovorili, tie čísla aj napríklad tej Nikoli, tak trošku sa to zreálnilo alebo vrátilo na zem. A, že automaticky znamenalo, keď zvučnejšie meno prišlo s nejakým spakom, tak hneď tá cena vystrelila. Asi že sa to vydalo treba za tých 10 dolarov a každý z nich proste, keď za tým je trošku lepšie meno, rástol. Teraz myslíš meno spoločnosti alebo meno toho manažera? O toho sponzora asi. Uh, no, akože, tak to už je v tom čase toho, toho vytvorenia, takže tam veľmi záleží, hej, že či to je môj 15. spak a 10 predtým by bolo úspešných, alebo či teraz uh, je to 15. spak a teraz 14. Ty som výborne spravil perfektnú transakciu že tie, tie so zvučnejšími menami ako keby sú atraktívnejšie, ale tam nebýva často nejaký akože ohromný cenový skok zo začiatku, pokiaľ viem. Že o, skôr sa to m, začne hýbať viac vtedy, keď už sú nejaké správy o tom, že hovorí sa, že hej, o, stretávajú sa na obedoch s reprezentantmi tejto a tejto spoločnosti a tam má také výhliadky do budúcna a tak ďalej. Že vy ste aj spomínali akože rozdiel v tej regulácii alebo voľnejšiu reguláciu a ja viem to trošku možno aj konkretizovať, že keby, možno v zásade akože je to IPO, ale keď nemám kvázi žiadny biznis, ale len slúbujem nejaký budúci biznis, či z toho vyplýva nejaká nižšia potreba reportingov, kontroly zo strany toho SEC, alebo v čom akože je tá regulácia voľnejšia? No, zatiaľ čo kým ide na burzu a nejaká spoločnosť o tradičnou cestou cez IPO robí nejakú roučov tak všetky dokumenty, ktoré zverejňuje a hlavne nejakú, nejaké odhady, nejakú projekciu, čo sa týka akože budúceho vývoja ziskov trhového podielu a musia tieto firmy robiť veľmi opatrne, nemôžu byť také optimistické, nemôžu tých investorov vyslovene zavádzať a to je niečo, čo by mohli neskôr tí investori napadnúť, že boli ako keby oklamaní a mohli by sa s tou spoločnosťou súdiť. A zatiaľ čo tieto spaky sa pohybujú ako keby v takej šedej zóne a to, to nastavenie, alebo teda donedávna bolo také, že a na ne sa nevzťahujú úplne všetky tieto pravidla tak ako na štandardné IPO, a myslím, že tam je nejaká výnimka z 95., kedy spoločnosti, a ktoré sa ako keby meržujú, a môžu si trošku viac otvoriť ústa a môžu byť trošku optimistickejšie ohľadom toho budúceho vývoja, aby upokojili investorov, keď sa nejaké dve firmy zlučujú. A IBM, IBM, keby kúpila AT&T a podobne, tak by určite narozprávali o tom, aké budú synergie, aké to bude super biznis. A toto je presne to, čo využívajú tieto spaky. A čiže oni, keď sa spo, spájajú s nejakou spoločnosťou, a, tak častokrát ten budúci rast môže byť naprojektovaný úplne na vode. Čiže všetko to vyzerá čísla doprava nahor, všetky krivky a paraboly. A vďaka tomu vedia vyvolať podstatne väčší záujem drobných investorov, presne kvôli tej chamtivosti. A, čiže slubujú nejaký vysoký budúci rast, vysoké zisky, vysoký trhový podiel a to je presne to, čo využívajú, prečo aj ten retail a ich mal rád alebo stále má. Ešte dodám, že, že tie pravidlá, ktoré tam sú pre tie mergere, tak oni dávajú zmysel aj kvôli tomu, že nie je jedna vec nejaké upokojenie v tej situácii a tak, ale aby vôbec si vedeli akcionári dvoch spoločností odhlasovať možno, že, že chceme sa spojiť, tak tam to robiť bez nejakých predikcií, ako by tie synergie vyzerali, čo sú plány, ako chceme zarabiať a tak ďalej, bolo náročné, že tam to dáva úplne zmysel a tam ako keby nikto tými predikciami netrpí. Tu je ten problém, že tu naozaj sú rôzne malé spoločnosti, ktoré nasľubujú, že, že budú mať gigantické miliardy v tržbách, nejaké pekné porovnanie som videl, asi Wall Street Journal, alebo kto to písal, že už teraz bol nejakých 5 spakov elektrických, akože výrobcov elektromobilov, ktorí povedali, alebo naprojektovali, že potom ako zarobia prvý dolár, tak do nejakých, myslím, že 7 rokov zarobia 10 miliard. rekord aktuálne drží Google, ktorý túto cestu splnil za 8 rokov, a tu máme proste kvantum spoločnosti, ktoré to sľubujú za kratší čas ešte, lebo papier znesie. A to je celý ten rozdiel, že pri IPO to, čo ja poviem do budúcna, ja som za to normálne právne zodpovedný, že niekto by ma mohol, preto väčšina spoločnosti pri IPO ani nedáva nejaké budúce predpovede o tržbách do, tý, do tej dokumentácie, nejaké záväzné tvrdenia veľmi lebo sú proste za ne zodpovedný a naozaj by mohli akcionári žalovať. To je akože obľúbená kratochvíľa o, právnikov v Amerike robiť žaloby za to, že niekto akože sa, o, ako to poviem, ako podviedol svojich akcionárov. Hej. A naozaj tam sú obrovské právne firmy, ktoré hľadajú, že kde všade, kto by sa dal za čo proste zažalovať, že podviedol svojich akcionárov. To sa robí teraz za sexuálne škandály, to sa robí za to, že niekto nedodržiava klimatické ciele, to sa robí za všetko. Z toho sa stal nástroj na bytie akejkoľvek kor nejakej korporátnej akože zlého činu možného. No a v tejto situácii, keby nejaká firma počas IPO povedala, že niečo dosiahne a nedosiahla by to, tak to naozaj by mala armádu právnických firiem, ktoré by sa len trhali o akcionárov, aby ich mohli reprezentovať. Pri tých spakoch donedávna teda bol zvyk, že o, platí tam táto mergerová výnimka zjednodušene povedané a tým pádom oni mohli nasľubovať, čo chcú. Avšak to sa teda začalo teraz meniť, lebo klasicky vždy, keď príde nejaká bublina, tak niekoľko rokov regulátory sa tvária, že sa nič nedeje. A potom ako sa niekde vyplieska pár desiatok miliárd dolárov, tak potom sa prebudia. A stalo sa tak aj teraz. A SEC začalo na niekoľkých frontoch vlastne bojovať proti spakom jeden z nich je aj to, že ohlásili, že proste zle sa pozerajú tieto firmy na tento zákon a tá výnimka je napísaná tak cieľene relatívne vágne. Je to do veľkej miery na interpretácii a potom ako to hlavný regulatórny orgán burzy povie, tak, že to vlastne chápete zle a platí to takto, tak je ťažké sa vyhovárať, že to ja som netušil a tu predsa tá výnimka nejako platí. Takže ako keby možno tú jednu časť toho, tej príťažlivosti tých spakov a to sú tie a naprojektované gigantické tržby, tak to už nebudú môcť spaky takto hovoriť, ako teraz. OK, presne tam, ako chcela smerovať potom tá ďalšia otázka, na základe toho, čo Janči hovoril, že mi to tak proste nejde dokopy, že keď uh, mám proste nejakú takéto získavanie financí, takúto formu investícií, pokojne to môžeme dať, kde sú naozaj od počiatku zainteresovaní drobní investori a zároveň tam chýba nejaká tá regulácia kontrola, že, či, že mi to prišlo také prekvapivé, že sa to toleruje regulátorom, ale však už si mi teda naznačil, že to tak asi, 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 už dlhodobo nebude. Čiže možno, možno taká tá posledná téma je nejaký ten výhľad, či teda blížime sa do stavu, kedy zasa tá moda s pakov upadne, hej, že počet ich klesne. Keď akože na základe toho, čo ste hovorili, že ešte stále v tomto roku to nevyzerá, inak prepúkam, že aj tie otázky ohľadom tých tých regulátorov sú pomerne čerstvé. Čiže či to v podstate, ako sa to tu objavilo, či to zmizne, samozrejme v nejakej takom, na nejakom malom niž markete to zostane, alebo aký je váš, váš názor? No ja nevidím nejaký dlhodobý pozitívny výhľad, ako pokiaľ tam naozaj SEC nastavíte pravidlá a budú platiť podobne ako pri IPO. A najlepší príklad je, keď sa snažila ísť na burzu vlastne americký výbor, a v momente, keď zverejnil naozaj svoje dokumenty, ktoré kvôli tým reguláciám, pravidlám IPO musel zverejniť, čiže tzv. S1 dokument, tak to bolo nasmiech celému internetu. A extrémne straty, smiešné formulácie, ako idú neviem, meniť svet a vyliečiť svetovú chudobu a neviem čo ešte a v tom momente sa IPO rozpadlo, a nešli na burzu a žiadni drobní investori sa na tom nespalili. Pokiaľ sa táto optika bude používať, tá metrika teda na, aj na takéto spaky, čiže tie projekcie naozaj budú musieť byť konzervatívne, tak to bude v priamom rozpore s tým, čo ten drobný retail hľadá. Všetci hľadajú rýchlu cestu k zbohatnutiu, je úplne jedno, či to kryptomeny alebo spak, ktorý nájde ďalšie Airbnb alebo Reddit alebo nejakú firmu, ktorú uvedie na burzu. V momente, keď to bude skôr plné varovaní, rizík a nebude to také pekné, zaujímavé čítanie s parabolami, tak je logické očakávať, že ten záujem drobných investorov opadne trošku. Hej, ja si myslím o, veľmi podobnú vec. O, tie spaky boli v pohode preto, lebo dlhodobo sa im venovali len profesionáli, nebolo ich veľa. Ako keby regulátor nemal dôvod dupať po niečom, čo nespôsobovalo o, to, alebo nebolo to používané na niečo, na čo to nemalo pôvodne byť. Hej že Kým sa takto zgrúpili 4 fondy, aby si našli nejakú spoločnosť, ktorú by kúpili, principiálne to nikomu nevadilo, pretože to bolo budované proste pre profesionálov, ktorí to riziko môžu podstupovať. Keď sa zmenila realita a začali to svojim spôsobom tú výnimku zneužívať a celý, akože, začali v tom participovať tí, ktorí v tom ako keby v rámci toho rizikového profilu nemajú čo hľadať, tak regulátor prišiel a zakročil. O, tieto veci, ktoré sme hovorili o tom, o, ako, ako SEC sa pri tomu začalo stavať, tak sú viac menej teraz, hej, že apríl, marec. O, tých vecí je viac, ale mnohé sú také skôr už technickejšieho typu. Nejaké, ako sa stavajú varantom, ktoré sú tam vydávané, potom zl sú zložitejšie nejaké poistky a tak ďalej a tak ďalej. Tých technických dôvodov, prečo spakom svíta na horšie časy je tam viac, že nie je to len táto jedna vec a nemyslím si, že, že v akomkoľvek svete, kde regulujú burzu o, demokrati dneska, tak o, takéto niečo, čo ohrozuje retail v tom tejto forme, tak bude vedieť prežiť. Ej, pozorne sledujú americký vývoj aj iné burzy. Londýn, tým, že teraz potrebuje nahnať znova nejakú krv dožil svojho finančného obehu, o, tak proste sa pozeral tiež na to, že... Číne spravia pravidla pre spaky nejaké akože veľmi jednoduchšie a snažili sa pritiahnuť to do Európy viac, do, do okraja Európy dneska už. Ale vyzerá to tak, že teda aj iné krajiny, ktoré, ktoré mali o toto záujem, tak budú počúvať ten americký príklad a nebudú sa potom nejako extra trhať. A predsa len je to už aj iné, keby som bol americký investor a teraz by mi niekto povedal, že hej, tam niekde v Paríži bude spak a kúpia výbornú technologickú firmu. To už asi neznie tak atraktívne. E, ja ešte predstavom mám napadá na otázka, že nás no asi teda veľa aj možno takých slovenských individuálnych investorov sú vlastne investori do spaku bez toho, že by si to možno aj uvedomovali. Či? A že každý ale... si to uvedomuje veľmi tak, dobre, lebo ty, ty kúpuje tak. presne, že ty kupuje spoločnosť, ktorá má nejaký naozaj smiešný názov a ticker, a, a je 110 to, dolárov, stojí 10 dolarov hej, hej, presne, presiel. že je to skôr nejaká úzka skupina ľudí, ktorí práve sa snažia nájsť toho budúceho jednorožca, nejakú firmu, ktorá to naozaj na burze a potom dokáže aj pretaviť tie svoje sluby na, na realitu ale akože je to skôr taká špekulatívna aktivita, že nedá sa povedať, že by tým trpeli investory nenachádza sa to určite v podielových fondoch alebo akože na určite bežného investora, takže na, na, Napriek tomu to objemu je to okrajovka. Bude to naozaj na účte ale niekde medzi GameStopom a, a proste nejakými opciami na nejakú voľovinu. Áno. Akože, ja som sa pýtal, že si spomínali tú Nikolu, hej, tak to myslím, že to, to, to chytilo Jasne, aj niektorých slovenských investorov. A... Hej, ale to už je, po tém, po, už je to potom despaku. Hej, že to už bola uh, poviem to tak hlúpa kúpa na spoločnosť, ktorá mala akurát obrázok eh, o tom, ako by chcela, aby to vyzeralo ale to už ako keby uh, bolo po, tom celom, mm, po tej celej spakovej epizóde toho. A v tom čase kúpi, to už bolo ako keby spoločnosť ako každá iná na burze. Tam už Jasne. ma nemusí zaujímať, či to z toho spaku vyšlo alebo nie. Tam už je to spoločnosť, mm -hmm. ktorá má nejaké svoje vysnívané predstavy, ktoré nemajú s realitou nič spoločné, či už ako, čo sa týka produktu alebo čo sa týka tržieb. A tam už to malo svoje iné problémy, ktoré sme podľa tiež rozobrali v nejakej, nejakej mudrovačke ešte dávno keď niekto kúpil ja. elektrický ťahač, ktorý sa iba roztlačil z kopca a kotúval sa dolu za 30 miliard dolárov, tak sa nemôže čudovať, že dneska je minus 80%. Hej, ale že akože ja v tom máš tak úplne až taký rozdiel neviem, Ja chápem teda, alebo, alebo, snažím sa pochopiť, že teda, keď je ten spak, tak to má nejaký ticker, za čo sa to obchoduje. A akože tam je nejaké obmedzené časové, časové, neviem, že či to tu odznelo. Väčšinou že... sú to tie 2 až 3 roky, že ak, ak do 2 až 3 rokov nenájdu ten deal nejaký, tak sa mešec rozpustí a každému sa vráti jeho 10 dolárov. A keď teda oni prevezmu nejakú spoločnosť, ako to bolo v prípade tejto Nikoli, čiže to ostáva ako keby, jak by som to nazval, tá entita zachovaná, len treba zmeniť ten ticker, alebo mení sa niečo aj z pohľadu regulácie? Že... Zmení sa ticker. Akože z pohľadu teba tak... ako investora vlastnil si spak, vlastnil si nejaké akcie a chvíľku tam uvidíš namiesto toho smiešného názvu, tam uvidíš Nikola a asi akcionár Hej. Nikoli a ešte sa ti môže zmeniť podiel, ktorý máš na spoločnosti, keď sa to teda nejako doriedi. Hej. a mám 1% niečoho. Hej. Čiže chápaj chápať vyslovene ten mešec, kým, kým sa tak. ten mešec do niečoho neprelej. nepreleje. Dobre, dobre, asi ja si myslím, že všetko. Ja som veľmi rád, že ste to takto objasnili našim poslucháčom aj mne. <laughs> Če, uh, teraz sa naozaj, bol, väčšina tých informácií boli pre mňa úplne novinky, takže odchádzam z tejto mudrovačky a ja výrazne múdrejší. A neviem, že či chcete ešte teda niečo dodať na záver, alebo či aj podľa vás odznelo všetko dôležité k tým spakom. A je to asi taká skôr taká, taká zaujímavosť, aj taká, taká perlička. A môžeme dať na konci aj možno nejaké varovanie, že opatrne pred tým spakom, hej, že je to teda horúci kapitál a asi teda, ako ste spomínali, väčšina z nich neskončí, neskončí v zelených číslach. Takže neviem, že či chcete ešte niečo dodať ten príbeh je naozaj stále rovnaký. Že ak to vyzerá tak, že budem vedieť do pol roka alebo do roka zarobiť 10 násobok, tak mi to má smrdieť a nemám sa za tým naháňať v predstave, že nemám ako na tom tratiť. To je naozaj, je to úplne o tom istom stále ono aj reálne výsledky týchto spakov, že keď sa pozrieme na firmy, ktoré boli tako, takýmto spôsobom uvedené na burzu, pokiaľ odstraníme jedného dvoch veľkých výťazov, ako ten napríklad DraftKings, tak celkovo ten balík spakov a výrazne zaostáva za povedzme, americkým akciovým indexom, akým S&P 500, čiže a, Áno, je to ešte krátka doba, že väčšinou sa to aj slúbujú to tí sponzory, že v priebehu 5 až 10 rokov by tie spoločnosti mohli byť veľmi zaujímavé. Častokrát sú to mladé rastové firmy ale zatiaľ ten reálny výnos väčšiny z pakov je hlboko podpriemerný. OK, super, tak ja vám ďakujem veľmi pekne, teším sa opäť do videnia a prajem všetko dobre. Majte sa, do počutia, do videnia. Do počutia. Do počutia.